Dnes vám poviem o vražde, ktorá zmenila Slovensko navždy. Bol obyčajný večer v malej obci Veľká Mača. Dvaja mladí ľudia boli doma, pracovali, plánovali budúcnosť. No ale nikto netušil, že o pár hodín budú mŕtvi. Investigatívny novinár Ján Kuciak bol zavraždený spolu s jeho slúbenicou Martinou Kušnírovou. Vražda ale nebola náhoda, bola objednaná. Ján sa dlho venoval korupcii a prepojeniam mafii s politikou. Jeho posledný článok vyšiel až po jeho smrti. Keď sa verejnosť dozvedela detaily, krajina explodovala. Nasledovali masové protesty, najväčšie v histórii Slovenska. Vyšetrovanie bolo zložité. Stopy viedli cez sprostredkovateľov až k objednávateľovi. Po rokoch súd rozhodol. Strelec a sprostredkovatelia boli odsúdení. Objednávateľ dostal doživotie. Tento prípad nebol iba vraždou. Bol zlomovým bodom pre celú krajinu.